Dobrý deň, milí amatérski kuchári. Začneme s niečím jednoduchším. Začneme, ako sa varí sáčková polievka, tzv. Vifonka. V tom dobrom, ako sa dá pripraviť, možno o niečo zložitejšie, ako ste navyknutí vy sami, že zalejete len sáčkovú polievku, tak vám ukážem jeden spôsob, ktorý bude zaručene lepší a nebude o toľko náročnejší. Čo potrebujeme? Potrebujeme jednu sáčkovú polievku, príchuť si zvolíte sami podľa vás. Potrebujeme zelerovú vňaťku, nasekanú pažítku a nadrobno nasekanú petržlenovú vňaťku. A samozrejme horúcu vodu. Takže otvoríme si sáčkovú polievku aj s koreninami, ktoré sú vnútri, dáme do taniera. Nech sa páči. Nemusíme mrviť, cestovinky budú krásne spolu. Chytíme jeden lístok zeleru, dáme dovnútra, petržlenovú vňaťku aj pažítku, kľudne vysypeme do taniera, nech to má peknú vôňu, samozrejme pustí aj do schute a zalejeme horúcou vodou. Lejeme po lístkoch, nech pustia všetku vôňu aj chuť. Aby bola chuť intenzívnejšia, tak dávame primerané množstvo vody. Nemôžeme dať zase kopec vody, aby sa stratila chuť. Teraz dôležitá vec, ktorú niektorí ľudia zabúdajú, je polievku zakryť. Polievka je zakrytá a váš obed je o 2 minúty pripravený. Nech sa páči, za 2 minútky pozrieme, čo sme vyvarili. Tak, a po 2 alebo 3 minútach, keď je polievočka vyluhovaná, cestovinky sú nadýchané, krásna vôňa, proste vôňa ako keby vaša mamina alebo babka robí polievočku, krásne uvarené slížiky. Nech sa páči, dobrú chuť. Super. Skúste aj vy. Dobrú chuť.